Ahojte priatelia, vítam vás pri ďalšom videu. Dneska si zodpovieme najčastejšie kladené otázky. Nezabudnite nám dať like, odber aj zvonček, až vám nič neujde. Tak poďme na to. Jednou z najčastejších otázok, prečo neexistuje univerzálny návod na stavbu alebo údržbu elektrického ohradníka. Odpoveď je veľmi jednoduchá, pretože každý ohradník je univerzálny. Je veľmi špecifický, postavený a zložený na základe požiadavne každého zákazníka. Takže údržba dočasného oplotenia alebo stáleho oplotenia sa líši. Takisto sa líši aj údržba ohradníka, ktorý je zostrojený cez batériu, solárny panel alebo je sieťový. Takže ak chcete vedieť, ako správne udržať váš konkrétny ohradník, ideálne je poradiť sa. Oplatí sa kupovať elektrický ohradník v bazáre? Som toho názoru, že nie. Dôvody sú veľmi jednoduché. Nevieme, z akého prostredia ohradník pochádza, akým spôsobom bol udržiavaný a pravdepodobne naň nebudete mať záruku. Záruka je dôležitá vec, takisto aj aby sme vedeli náhradné diely ako adaptér alebo nejaké ďalšie komponenty získať. Je vhodné si to kúpiť u predajcu, ktorý vám vie zabezpečiť ako záručný servis, tak aj pozáručný servis. Kedy sa oplatí ohradník na autobatériu, prípadne solárny panel? V zásade platí, že pokiaľ je možnosť, je ideálne dať sieťový zdroj. Ak je ohradník stávaný možno 100 metrov od zdroja elektriky, je vhodnejšie impuls dotiahnuť ku ohradníku. O batérie sa musíme starať, takisto o solárne panely, takže vyžaduje si to oveľa väčšiu údržbu. Oplatí sa ich mať vtedy, ak je ohradník vzdialený a potrebujeme ho zapojiť. Sú tam však špecifika, aby sme si vedeli ohradník správne umiestniť, zakryť, či tam je nejaké miesto, do ktorého ho vieme umiestniť. Takisto aj solárny panel, aby mal správne rozpoloženie, takže je to náročnejšie ako sieťové zdroje. Je možné prevádzkovať elektrický ohradník v zime? Ak áno, je treba sa o ňo špeciálne starať alebo nejako ho udržiavať? V zásade platí, že ak používame elektrický ohradník aj v zime, je dôležité myslieť na to, keď napadne sneh, aby sa nedotýkal spodného vodiča. Ak sa to deje, spodný vodič treba odopnúť tak, aby donešiel impuls. Tým pádom budeme mať impuls iba v vrchných vodičoch, ale bude to stačiť. Žiadnu ďalšiu špeciálnu údržbu si to nevyžaduje. Skôr si ohradník bude vyžadovať údržbu po zime. Je ohradník vhodný proti lesnej zveri? Áno. Je vhodný, avšak musí mať splnené určité špecifiká, to sú sila zdroja, rozmiestnenie vodičov, uzemnenie podľa dĺžky ohrady, ktorú staviame. Je elektrický ohradník vhodný proti lesnej zveri? Áno, ale má to svoje špecifika. To sú hlavne sila zdroja a rozmiestnenie vodičov. Všetko to závisí aj od dĺžky ohrady. V tom prípade je lepšie, aby ste sa s nami poradili, veľmi ochotne vám prispôsobím aj cenovú ponuku. Dá sa elektrický ohradník použiť aj pre psy? Áno. Psi sú ale citlivejšie zvieratá, je dobre myslieť na to, že zdroj by nemal byť silný a určite by vodiče mali byť pre psa viditeľné. Pes si zapamätá, čo mu bolo nepríjemné, ak ho ohradník kopne, už sa k nemu nebude dať ďalej približovať. Aký je najvhodnejší ohradník pre hovädzí dobytok? Na túto otázku je veľmi ťažké odpovedať, nakoľko záleží od dĺžky ohrady, od počtu kusov, ktorých chceme v ohrade mať a aj od plemena. Takéto ohrady zostavujeme na mieru, teda podľa požiadaviek, ktoré sú zadané. Existuje aj ohradník proti kunám? Áno, ale má svoje veľké špecifika. Je dôležité zistiť, kadiaľ nám kuna prechádza a ohradník zostaviť spôsobom dvojstupňového zaradenia vodiča. To znamená, že ohradník neuzemňujeme, ale v jednom vodiči ide impuls a v druhom je akoby uzemnenie. Tým pádom kuna, keď sa dotkne oboch vodičov, dostane priamy zásah. Aký ohradník sa hodí pre ovce? Je to takisto veľmi špecifická otázka. Záleží od plemena, od počtu oviec, od veľkosti ohrady. V zásade však platí, že musíme si dávať pozor na rozmiestnenie vodičov, na ich správnu výšku a silu zdroja, tak aby ovce boli dostatočne odradené impulzom, ktorý dostanú. Aký vodič si mám zvoliť? Toto je tiež veľmi špecifická otázka, avšak v zásade platí, čím nižší odpor, tým lepšie. Odpor je vyznačovaný ohmoch na metre. Tie najideálnejšie vodiče dosahujú odpor okolo 0,05 ohmu. Tie najvyššie aj okolo 15. Ďalej je veľmi dôležité pozrieť sa na vodímny materiál a jeho počet vo vodiči. Najnižšie odpory väčšinou dosahujú drôty. Takisto majú aj najvyššiu pevnosť. Pevnosť je takisto jeden z veľmi dôležitých ukazovateľov pri vodiči. Ideálne, čím pevnejší, tým lepšie.
Avšak platí, že pri menších zvieratách stačí vodiče s menšou pevnosťou, takisto aj s menším odporom. Čím je ohrada dlhšia, čím je zviera ťažšie, väčšie, platí, že majú byť vodiče pevnejšie a s nižším odporom. Ak máte akékoľvek ďalšie otázky, kľudne nám ich napíšte dolu do komentára. Radi vám ich zodpovieme. Ak by ste sa potrebovali poradiť, neváhajte sa na nás obrátiť, či už telefonicky alebo mailom. Nezabudnite dať like, odber, zvonček, ak sa vám video páčilo, kľudne ho posunte nejakým kamarátom. Tak sa vidíme pri nejakom ďalšom videu. Ahojte.